Toto sú tie mafiánske a gaunerské spôsoby, ktoré sprevádzajú toto novodobé vedenie Ukrajiny, ktoré sme my registrovali už v roku 2009. Klasické, výpalnické, vyrážacie. A bolo to napriek tomu, že sme my zachránili Ukrajinu v roku 2015 pred mrazom, napriek tomu nám zastavili plyn a napriek tomu nám zastavili ropu. Nepomáha Volodymyr Zelenský vyhrať Viktorovi Orbánovi parlamentné voľby? To znamená, že to je absolútne neakceptovateľné. A tadiaľ cesta do Európskej únie nevedie. To nie je ani pôžička, to je darček, pretože Ukrajina nikdy nesplatí. To je predsa jasné. Dostanem sa k tej odpovedi, nebojte sa. Ale čo je rozhodujúce, že toto je neakceptovateľné, toto nemôže byť člen Európskej únie, ak sa takto správa. To jednoducho musí dostať takú jasnú odpoveď, že to sa už nikdy nebude opakovať, pretože aj Európa by už mala na to pomyslieť, že Ukrajina nie je členskou krajinou Európskej únie a musí chrániť svoje členské krajiny, základná povinnosť. A myslím, že aj od vás by sa ten odkaz smerom k Zelenskému mal rozhodne dostať, že toto je neakceptovateľné gaunerské správanie, ktoré nikto nebude tolerovať.